Dobre, teda skúste dať nejaký taký sumár, teda za žalobcu. Ja by som asi otázky potreboval, lebo neviem, že... Tak teda, čo je možno tú výpoveď obžalovaného, vlastne poprel všetky tie skutky, ktoré sú mu kladené za vinu? Tak ničom nebola prekvapujúca tá výpoveď. Trošku ma rušilo, že sa snažil veľmi odbiehať od témy, ako keby prezentovať také skutočnosti, ktoré naozaj nie sú predmetom tohto konania. A naopak k tým veciam, ktoré sú predmetom tohto konania, tak sa vyjadroval veľmi stručne. Obžalovaný opakovane vlastne potvrdil, že mal aj požičané peniaze, že mal aj zaplatené okna na chatu od svedka Petrova. Je to problém, ak on hovorí, že to chcel zaplatiť, nemal možnosť, nedostal... Tak dovolíte, ja nebudem komentovať jeho výpoveď, ani nejaké závery, ktoré som si z toho ja sám zobral, aj pre ďalšie dokazovanie, aj pre hodnotenie toho skutkového stavu. To si ponechám ešte na neskôr. Tak skúsme, že vlastne, že či sú dary od nejakého informátora pre policajta úplatkom? Nedokážem to povedať všeobecne tak, aby sa to dalo úplne oddeliť od tohto prípadu. Nechcem to naozaj komentovať. Nakoľko bola táto videokonferencia dôležitá pre samotné pojednávanie? Táto videokonferencia bola v podstate takým ústretovým krokom aj z mojej strany, aj zo strany súdu, podľa mňa, k tomu, aby bolo poskytnuté pánovi obžalovanému, aby bola poskytnutá možnosť využiť jeho práva v čo najširšom rozsahu. Ja si myslím, že ten proces mohol bežať aj bez nej. Ale som rád, že sa to podarilo vlastne zrealizovať a mohol sa vyjadriť, pretože proti nemu sa vedlo konanie ako proti ušlému v tej druhej fáze. A on sa vlastne až dnes prvýkrát vyjadril k dvom z tých troch skutkov, takže som rád, že dostal tú možnosť. Keby sme tú obžalobu dali do kocky, tak teraz zopakovať, čo som teda kladie za vinu. Za vinu sa mu kladie v zásade to, že prezradzal to, alebo mal prezradzať dôverné informácie, ktoré vyplývali zo služobnej činnosti príslušníkom NAKA, osobám, ktoré boli nepovolané a že od časti týchto osôb prijímal nenáležité výhody v súvislosti s poskytovaním tých informácií. Ako vnímate ten motív, ktorý tu on predostrel, že to mala byť pomsta jeho kolegov? Ja sa k tomuto sa nebudem vyjadrovať vôbec. Ja zase iba z médií viem, že toto by malo byť predmetom konania na inej súčasti, úplne iného konania, takže k tomu sa naozaj nebudem vyjadrovať. Budete navrhovať vypočuť svedka Petrova? Toho svedka som už navrhol, vypočul obžalobe a je to dôležitý svedok. Takže... Nakoľko je teda kredibilný? On sa snažil spochybniť tú jeho kredibilitu? Ja nemám dôvod teraz sa vyjadrovať vlastne ešte pred tým výsluchom samotným ani k osobe, ani k tomu, čo vypovedal, takže budete si musieť počkať. Vo všeobecnosti, čo si myslíte o policajtovi, ktorý povie, že chcel mať za lacnejšie nejaké služby a auta a takto si dal vyfaktorovať cez firmu cudzieho človeka? Opäť, ja nebudem sa vyjadrovať ani všeobecne. Je to štandardné? Ja sa nebudem k tomu vyjadrovať. Vy to robíte? Ja takéto veci nerobím. Vy ste pripomenuli aj pán Kučerka, že sa zdržiava v Bosne a Hercegovine, čiže aký bude postup jeho prípadu? Ako som povedal, ja neviem teda, či to bude ešte aktuálne v čase, kedy by sme mali vykonávať výsluh, ale asi z dôvodu také opatrnosti taktickej bolo vhodné asi zabezpečiť taký istý výsluh, ako bol teraz uskutočnený videokonferenciou. Ako možno hodnotíte tú jeho výpoveď v kontexte s tým výsluchom? Pretože nebudem hodnotiť výpoveď, ne? Ale či ste videli rozpory medzi tou výpoveďou? To takisto, to ja nebudem hovoriť o tom, aké závery si odnášam z toho. Sú stále vydané zatýkače, hej? Na koho myslíte? Na pána Karolského. No koná sa ako proti ušlému, pokiaľ viem, neboli zrušené, ale... Na tom nič nezmenilo ani to, že dal súhlas na konanie v neprítomnosti? To je otázka, ktorú súd bude musieť zodpovedať.